Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod keyforyou.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Dobre, takže čaute u ďalšieho videa, dneska je tu ďalšie video. Ja sa ospravedlňujem, vidíte teraz tu, otvorím Audacity a pozrite sa, budem ticho? Malo by tam byť počuť také bzúčanie, ja nechápem, mal som s tým problém kedysi, telku mám ďaleko, lebo čím bližšie k telke to dám, tak tým väčšie je také bzúčanie. A nechápem tomu, proste nejdem s tým teraz nič robiť, nedá sa, lebo vidíte, máme tu minútu do toho, budem sa to snažiť nejak prehovoriť, že ako, aby to nebolo proste také hrozné, neviem, skúšal som tu s tým štelovať, dal som úplne najďalej telku, ako sa mi dá a nič, stále to hučí. A minulé videá mi to vôbec nerobilo, tak nechápem, čo je zase s tým mikrofónom. Ale viem, že to je telkou. Neviem, proste máme vypnutú tak či tak, takže nechápem. Skúšal som to k monitoru a nič, a proste stále to nerobí iba k telke. Dobre, každopádne už je 19:00. Ak by sme dali 150 lajkov, bolo by to mega. Čeknite FIFA Food v popise, použite Fuzzy pre 3% discount. No a poďme to refreshnúť. Uvidíme, že či EA konečne už nám dá tie ratingy 80 a 60. By the way, môžete si všimnúť, že som tu dal Food Hate, aby ste videli aj FIFA 17 kartu, aj toto, aj FIFA 18 kartu zároveň. Podľa mňa EA už je ako po 19, tak myslím si, že oni to zase pokazili. Tu je to, dobre, máme to. Ja sa fakt ospravedlňujem za ten zvuk, čo tu počuť. Počkej, ja vám to skúsim ukázať, len aby ste videli, čo myslím. Pozrite. Dávam to kutelke. Dal som to práve kutelke a mohli ste počuť úplne bzzz. A ja neviem, keď s tým takto hýbem, počúvajte. Tak neviem, či počuť to bzučanie, ale ja neviem, čo robiť proste. Snažil som sa to dať sem. Počuť. Ja neviem, čo s tým robiť. Proste dám to sem. Počuť. OK, proste ospravedlňujem sa. Musím to nejako prežiť. Neviem s tým nič urobiť momentálne. Nechápem. Dobre, každopádne. Davidus 86. OK, to je prekvapujúce. Podľa mňa mám byť tak 85, ale dobre. Soršili mu pace, že? Samozrejme, minus 3 pace. Nechali mu strely, vidíte, prihrávky zlepšili o 1, dribbling nechali, obranu zlepšili, fyziku zlepšili. Busquets 86, to som si myslel, že dostane downgrade. Minus pace 2. OK, 40 pace, ty vole. Dribbling nechali, strely nechali, prihrávky nechali, OK. Obranu mu zhoršili, tak dobre, zhoršili mu iba pace a obranu. James Rodriguez 86, to som si myslel, že dostane a veľa ľudí hovorilo 87 a také veci, to som si ja myslel. Dobre, pace mu nechali, všetko mu nechali okrem driblingu, ten mu zhoršili, iba dribling mu zhoršili, OK. Dobre, tak poďme. Alderweireld, tak OK, 86, takže dostal plus 1 upgrade, ak sa nemýlim, tak poďme sa pozrieť. Dobre, nechali mu samozrejme pace, nemohli mu predsa zlepšiť, dobre, prihrávky plus 2 dribling. Plus 1 obranu a plus 1 fyziku. OK, ďalej bude kto? Toto. Benzema 86. Ja som si myslel, že dostane. Že dostane toto. Downgrade, ty vole. Vidím tam ten pace downgrade. Ty vole, on už není moc dobrý striker. Minus 3 pace. Strely mu nechali, prihrávky nechali, dribbly nechali. Všetko nechali iba minus 3 pace. Oni proste zhoršujú iba pace. Akože EA, why proste, nechápem tomu. Počkajte, skúsim či zase počuť. Fakt ja neviem, či vás niečo napadlo, lebo mne to nerobilo. Už asi mesiac som s tým nemal problém, vtedy som s tým mal problém. Dal som ďalej telku, už to nejako, stále to bolo počuť, ale nechápem, čím to je proste. Ja vôbec neviem. OK, ideme ďalej. Fabregas 86, OK, ten dostal, tomu nechali, nie? Jop. Dobre, pace mu zhoršili? Nie, nezhoršili, wow. Dobre, zhoršili mu iba prihrávky a zhoršili mu aj obranu, OK, ale nechali mu rating. Ďalej tu máme Isco 86, to som typoval v Real Madrid Player Rating Prediction a veľa ľudí hovorí, že možno 87, ale myslím si, zase mu zhoršili pace, ale nevidím dôvod, lebo vidím tam ten mega, tuším plus 8 upgrade na strely, plus 2 na prihrávky, plus 3 na dribbling, ako mega, ale prečo tu pace proste zhoršili, prečo, ja len nevidím dôvod, ja proste nechápem, kebyže mi to niekto vysvetlil, bol by som rád. Kane 86, OK, a on mal 85, OK, to s tým asi súhlasím, mohol dostať ďalší pace upgrade, teda downgrade. Ja neviem, že čo si mám o tom myslieť, ale dobre, minus 2 pace, plus 2 strely, nechali prihrávky, nechali dribbling, plus 1 fyzika, ako EA, what the f... Alex Sandro, ten sa, ak sa nemýlim, je, nehovorte mi, že mu zhoršili pace, nehovorte mi. Samozrejme, to je neuveriteľné. Dobre, zhoršili mu pace, strely zlepšili, prihrávky zlepšili, obranu zlepšili a fyziku zlepšili. OK, OP karta, lebo iba o jeden pace mu zhoršili. OK, poďme ďalej. Coutinho 86, to som si myslel, že dostane.
Zdá sa mi to... Nehovorte mi, že mu zase zhoršili pace. Nie. To nie, už Coutinhovi nie. Samozrejme, že mu zhoršili pace. To je nenormálne. Dobre, zhoršili mu pace, prizlepšili strely. A ostatné nechali presne takisto. OK, ďalej. Počkajte, do koľkých ratingov tu vlastne máme? Do 41, OK, tak poďme. Dobre, Coutinho, Nainggolan, už zhoršili mu pace podľa mňa. Ak sa nemýlim, možno, že sa mýlim. 86, takže poďme sa pozrieť. Samozrejme, že mu zhoršili pace. Ja viem, sorry, že to tak hovorím, ale proste každému zhoršujú pace, what the fuck, proste. Dobre, zhoršili pace, zlepšili strely, zhoršili prihrávky, zlepšili dribbling. Práve, že to je horšia karta ako 85. OK, why, ale neviem. Mertens 86, dobre. Táto karta vyzerá dosť dobre, pozrieme si jeho 85-ku, zmenšili mu na strikera pozíciu, dobre. Plus 2 strely, plus 1 dribbling a to je všetko. OK, pohodička karta. Lukaku 86, no. To som si myslel, že by mohol dostať aj tých 87, ale dobre, 86 som si hovoril, že tak asi mu dajú 86. Takže plus 2 upgrade, môže byť, tak čo? Plus 1 pace, plus 2 strely, plus 4 prihrávky, nechali mu dribbling a ostatné nechali, OK, OK. Môže byť ďalej, Miller, to sme už videli tento rating v jednom tom videu, takže tomu nezmenili, tomu nechali, ako bolo v tom videu, vtedy Di Mariovi akurát menili. Dobre, takže minus 1 strely, dribbling všetko nechali, fyziku zhoršili, OK. Dobre, poďme, čo tu máme ďalej, Handanovič 87, takže jemu nechali. Pozrieme sa, že čo jemu tuto vylepšili alebo zhoršili. Ešte Oblaka sme nevideli, takže ten bude podľa mňa 87 alebo 88 možno. Zlepšili diving, zhoršili handling, zlepšili reflexia, zlepšili positioning, OK. Iniesta 87. Dostal downgrade, ale ja som to typoval, že dostane downgrade, takže pace má určite minus, jasné, minus 2. Minus 2 strely, nechali mu, nič mu nenechali, počkajte, nechali mu akurát tak... prihrávky a dribbling a potom zhorší ešte obranu a fyziku. Bohužiaľ, proste už je starý a nemá nejakú úplne mega sezónu. Dobre, ďalej, Rakitic 87, OK, to som typoval, že mu dajú downgrade, ale OK. Hovoril som 87 alebo 86, zhorší mu samozrejme pace. Zlepšili mu obranu, OK, tak tam to vykompenzovali, takže ostala mu taká istá karta, dá sa povedať. Ďalej, David Silva, OK, 87, To som si myslel, že dostane 86, ale... OK, neviem, no. To som si myslel, že by mohol dostať 86, ale dobre. Nechali mu pace, ja nechávam, prečo jemu zase nechali pace, ale dobre. Nechali mu všetko, okrem fyziky, tu mu zlepšili o 3. Dobre. Ďalej máme posledný hráč, tuším, to bude, ak sa nemýlim, posledný, alebo... Nie, teraz to bude predposledný, toto je 43, čiže predposledný hráč. Pique 87, OK, myslel som si... že by mohol dostať 88, ale dobre, no 87 tiež, ako lebo tak mal upgrade. Pace mu nezhoršili zázračne, zhoršili mu prihrávky, zlepšili mu dribbling a zhoršili mu fyziku. OK, a posledný hráč bude, počkajte, pozrieme si, že či tu náhodou nevidíme nejaký kúsok. OK, Hamšík 87, Hamšík, zhoršili mu pace, to je to prvé, čo vidím. Ale je tu Marek Hamšík, to som si myslel, že dostane 87. Zhoršili mu pace, zlepšili mu strely, zlepšili mu prihrávky, zlepšili mu dribbling, zlepšili mu obranu a zlepšili mu fyziku. OK, Marek Hamšík, s týmto končíme. Wow. Tie ratingy ako sú divné tie staty, ale ratingy akože neviem, nemám nejaké vyslovené narážky na to. Takže myslím, že v pohodičke. Napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte. Ospravedlňujem sa, že cez video bolo pravdepodobne počuť také brrr, alebo jak to nazvať, proste takéto bzučanie, ale neviem, čo s tým robiť. Ak náhodou sa niekto v tom vyzná, napíšte mi, ale neviem, či to náhodou není mikrákom, ale není to mikrákom, lebo raz mi to dobre ide a no není to mikrákom, lebo keď to dám ku telke, tak to takže tak proste bzučí. A niekedy to proste vôbec nepočujú vo videa a niekedy hej, a teraz to ako keby zase začína a potom to zase presne. Ja tomu proste nechápem. Dobre, každopádne, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike, potiším vám pozitívny komentár a ešte viac dobre. Ja sa s vám doučím a čaute. Oh, no.